Čauko ľudia, dneska ideme si zahrať s Lukášenkom. Serus. Dobre, a máme tu hru, ktorá sa volá Taxi Drivers, takže ideme na to a užívajte videjko. No, takže ty mi rať. Ferko. Ty mi rať. Choď. No, chod rovno. Ty si kokot. No tak, Teda dobre, idem rovno, hej. Páčku, No, tak, ideme rovno, normálne, poď. takže, počkaj. Ideme, páčky, Dupni na... počkaj. No, A to drnca to auto jak v San Andreas normálne. no chod. A doľava. Kurva, svetlo. Dáčo. Dobre. No, rovno. A plyn. Čakaj, ne. Tá babička No. ešte má šoférovať. A rovno chod. Pecka. Tak však, Rovno. no keby to išlo. Rovno? Jemne rovno. Hej, však si ale vyvolaj volantas. Ty nejdeš tu! Nás trošku tak to trošku nás vyvrtlo. No, a chod rovno. Rovno. Jo. Trošku to nejde. Jo, ja mám katičku, je jedno. A doľava. Tak. A full send doprava. Nemám Mne nejde kartičku. pedál. Dobre. No, rovno. Púšťok. Ešte. A doprava full. Kurčím jak bez mozek. No, No, sa nekúkaj na mňa. Ja mám kartičku. ešte? Počkaj, Button Butter Slam. To si potom môžeme zahrať. No, tak. No, Aha, tak. a teraz daj Doprava. Ty kokos, píš ti babka to je ono. freestyleka. No a doprava. Ty tu pýtam. Dencíme jak v San Andreas, chlapci. Tak. A brzda! A Počkaj daj mi nejakú trošku. páčku od dverí. Pa. A stoj. Ty si ju vyhodil. Aha, tak tam, no stojím. Potrebuješ posunúť ešte, aby si to... Veď to krúť! Ty no kúkaš sa na to jak neviem čo. Už som sa vedel priznať. Ja mám mintičku. Hotovo? Nehovor, že si... Nie. Nie. Že si do toho... Trošku to... Čo robíš? Čo asi? Dám to No asi, však ale- že bližšie, nie? No tak to som na teba zvedavý. Pozri, ja som freestyle babička, tak ticho. No a rovno. Nejaké Povedu, a rovnošie. jemne doprava. Rovno, alebo kam chod. A teraz pozri. No a Tak hej, nie. wow. Tak dívaj. Babička ide freestyle, Mhm, aby ti kúpila takú sladkosť a ty nie. Ty musíš... No. Teraz dívaj. Jak je Dívaj, a chod. freestyle, kámo? Noci boha. Tak Čo robíš? Tak No to a idem ja. Tak poď. Daj kľúčik. Idem. No. Takže A už to nerejš kvitni. Babka Anka. Ukáž sa, No. pozri sa na mňa. Nemám pedál brzdu. Keď máš No Jožko. tak zabož doprava teraz. Počkaj, dáme si takú hudbičku. Nejde mi čo, nepál mi hlavu. Dobre. A teraz si ma zamrzol, ty si kokot, kámo. Ty si pojebaná babka, ktorá prišla zo vedíka, si pojebaného skurveného. Dobre, tu budeš mať Dobre. pípačky, jak one činčila. No tak poď. No, idem freestyle, Dopredu, držím volant no hore. poď. Dopredu. Ešte choď dopredu, babka. Idem. Teraz, Tak. choď doprava. Ty si to kámo. Keško, čo tu robíš?
To asi čo, kámo, ty si naborala do toho auta, jak neviem čo, kámo. Teraz dozadu. No ahoj, No? teraz choď doľava. Doľava choď. Čo tu robíš? No doľava a prudko doľava. Nič, že to nadobíš do toho auta, kámo. A teraz doprava. No, a teraz doprava ísť. Kruť a idi. Rovno. Dobre. A teraz rovno. Rovno jak to hovno. Checkpoint, dobre. Teraz doprava. Ty si taká. Ale nepoješ ti prudko, alebo ľahko. Dozadu choď. Trošku. No ja by som rád, keby mám pedál, že áno. No teraz stoj a teraz doprava, rovno. Ale prudko, nie že zase to... Doľava. Veď potom poviem, že no jemne a teraz no prudko. No a teraz doprava. Ty si. Dobrá babka, ty vole, freestyle normálne Los Angeles. Vieš tu babka, môže sa pridať ku klanu, rýchlo a s pesilo tam choď hrať, kámo. Sa tam perfektne hodíš. Musela by som vidieť na cestu. Ja čo? Dozadu, choď. Dozadu. No my máme zase, no teraz doprava. Doprava. Pekne a doprava, prudko. Teraz choď tak, že dozadu. No a dozadu. Pekne a teraz doprava. Ale blinker mi tu bliká, kde je tá pačka? Fuj. A jak dám do blinkera onu? Počkaj. Neviem, to majú free... Kámo, ty vole. Čakaj, mne tu bliká blinker a sere ma to. Neviem, serem na to, idem. Predu ti ukazuje, že ako si vykrútila kolesa, hej? Áno, ja viem. Tak choď dozadu. A nie som gej. Ty drž hubu, kámo. Bo som nevykrútila, ale som vykrútil. O chvíľu ti vykrútim asi krk, alebo ja neviem, teda čo. Ale ty si babka, nie? Však práve. Ale ty nie si ten... Ty tá babka. Čo robíš s hlavou? A ty si potom ten gej. Čo? Ty tupý, kámo. Veď Ty choď si ty tupý. prostá pomorda. Áno. Tak ti treba. To daj Tak hneď ti svoju... treba. Ty si taký kokot. Ja si vezmem inú kazetu. Nie. No dozadu, no a doprava. A rovno. Dobre, a rovno, pozor, Idem. dáme auto išlo head a rovno choď. Teraz doľava. Ale nezapínaj tú svetlo, vieš čo? Doľava. Nehraj sa s tým Nedo- svetlom, lebo ti vykrútim krk jak ten volant. ty si. No a teraz rovno a potom ti poviem, že doľava, tak choď doľava. No, choď rovno. Wow. Doľava. Dobre. Teraz dozadu. Áno, zistil som. No tak ty bol. No Ja som teraz doľava. No a doprava. Poď doprava. No trošku dozadu, hej. Trošku family friendly. No. A dopredu. Trošku. No a trošku dozadu. O trošku dozadu. No a stačí. A daj mi tiket. Ten tvoj zázrak, no daj mi ho. A ešte mi, dobre, tu si babka, nevadí, že ti otrhnem. Ty sa takto si zoberiem, pav.
Tu si zoberiem tiket, tu si ho položím. Ty máš také staré auto, jak Mr. Bean. No. Nedočiahnem, aha. No tak ťa z toho hodím. Počkaj. Počkaj. A je to tam, easy. Choď. Doľava. Počkaj, ideš ty na radu. Daj kľúčik. No, ľudia, som tu. Ja viem, čo použijem. Mňam. Dobrú kartičku máš, mamka. Mamička, máš dobrú kartičku. Mňam, aj dobrá. To si ešte napchaj toto. Moja kartička. OK, do ryti si to asi napchám. Dozadu. Dobre. Ale rád mi, nie že... No však chod dozadu, ci boha. Máš zarosené okna, jak ti mám asi radiť? Nemám. Máš? No rovno, jak to hovno. Čo sa smieš? Nejde mi to. Vymen sa, a zase daj ten kľúčik, lebo tuto sa dá kedy, že nejde. A chod rovno, jak to hovno. Čakaj. Vyrovnám volant. Rovno. Jožko, a chod rovno. No, a prudko doľava. Dobre, No ty si kokot. No, a rovno. A jemne doľava. Jemne doľava. Tak, a rovno. Točím volant. Môžeš mi vyťahnuť tú kartu z huby? Nevyťahnem. No a rovno jemne a prudko doprava. Ty si kokot. Prudko doprava, tak poviem. Však som povedal. Nejde. Vieš čo vidím? Mňa karta, Nežer mi karty. Sú moje Pokémon karty, hej? Ešte po tvojom ockovi, ktorý už zdechol. Tá doprava teraz. Nezapínaj to svetlo. A ja som ho nezapol. Tak kto ho potom zapol? Tvoja mama? Áno. Tvoja babka, teda čo? Doprava. Prudko doprava! Zarosený je. Ty si zarosený. Nevidím. Počkaj. Nemáš brzdu. Nechaj ma riadiť. Dobre, tak ti nebudem ani nič hovoriť, čo? Nie, veď rád. Môj vnúk sa vysral na mňa. Doslova. Ja čo? No a rovno, jak to hovno a... No a rovno. Jemne doprava. Vole, to auto budeš musieť dať leštiť. No a rovno a... Ešte. A prudko doprava. Ok. A teraz bude dole kopček. Noci boha. Tá, a rovno. Opa! Si boha. Rovno. A doprava. Ty šviňa.
Oj. Juj! Au! Mňam! No. To A zrovna hore máš heslo. červená. Čakaj. Zapamätaj si, červená. Čakaj. Ja som to nabúral. Cuvni. Nemám... Aha. Počkaj, ešte brzdu ne... Ja tu nemám brzdu. Mám. Ja ju mám mať, daj si tam toto. Dobre, Aha. rozumiem. A teraz kade? Cúvaj. Stále. Ale rovno cúvaj. Ok. Cúvaj. No? A stoj! Tak ne. Tak Daj. trošku dopredu. 1, 8, 6, 4. Ok, a trošku dopredu. Dopredu. Dopredu, ne dozadu. A ja ti poviem, kedy stop. Stop! Stop! No, ako? 1, 8. Počkaj. 1, 8, 6, 4. 6, 4, ok. Stop. Choď. Šesť, 4. Tak brzda. 6, 4. Nemáš páčku, Vieš ako sa volá druhý stupeň choroby Schweiz? No, Eins. no. Nie, to bolo opačne, ja som to Počkaj. posral. Dobre, a chod rovno chod, skalujem ovnú kartu. Máš to na čas? No tak cúvaj. Nemám. Kamo, mám kartu v hubi. No. Tak asi Aha, piť. Krista ti. Môžeš ísť to. Kde je to? Nechcem to. Nie, zmizla, aha. No trošku tak, no a teraz zaboč do prava a cúvni. Doprava, hej. No tak už ne. Tak chod rovno a doľava. Cúfnem. Tak ale tam čo je? Však ti verím, chod rovno a doľava. Rovno. Doľava. Tak. A teraz maj stále doľava. Stále doľava a cúvaj. No. No. Plyn. Tak si tupý. Tak ale to nejde. Dobre, Tak zaboč doprava tak toto vybavíme. No a doľava. Ako môj a odto. doľava. Tak to... po môj to. Tak a doprava, Tak doprava, toto- doprava, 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 Jebnem. doprava, doprava. A brzda! Že... 1, 8, 6, 6, 4, ale rovno choď! Rýchlo, rovno! Ok. No piče. Diváci. Ale stihli sme to.
Dobre, ticho buď. Už vidím. No. Jožik. Monster truck. Kurva. Kazujem kartu. Moje... Ne! Ja som chcel kartu. Čo ma dáš? Daj mi to Ečko. Nemám. Ježe nemáš. No nemám. Kde mám Neviem, môžeš tam dať kámo kartu namiesto toho. No dám tam... Ale dobre, kartu ty dám tam tupý, kvečko. Dobre. Aha, našiel som niečo. Keby ten... Jebem. Sme seknutí? Jo, A? musíš cuvnúť. Tu je Ečko. Môj volant. Tak čakaj, tu Nemám... máš toto. Kde mám volant? Neviem, ale... Chlapci, No nezobrali- musíš cuvnúť. Musíš cuvnúť. A rovno. Tak asi hej. Hej! Tak a ty si kokot. Môj volant. Takže doprava, hej? Doprava. Sme na aute! My sme na aute! No a rovno. Rovno. A keď ti poviem brzda, tak brzda. OK. Že prudka. OK. Tyško. No rovno choď. Rovno choď. Tupý, nie dozadu, rovno ti hovorím. Didíko, nemáme monster truck, rozumieš? Rovno choď. To je Briti, my letíme. Brzda, prudka, ty si kokot. Tak ale uhli. Chýba ti trošku oné vajco. Trošku. No, chýba mi, že opa. Nemám... Aha, Aha, opa ti chýba, dobre. sme sa To je dobré, o že- auto, či ako sme? Neviem, že ak ja som skápal. No, No, cúvni ty hovedo. Ale jemne, a keď ti poviem brzda, tak brzda. Brzda! No a plný doľava. plný doľava, OK. Plný doľava? Ty si kokot. No to brzdi! A dozadu? Dozadu a volant doprava. A brzda! No, No, teraz- dopredu. Rovno dopredu. A doľava. Ty si kokot. nabúral som. Hej. Cúvni. Teraz Dobrá karta. Doľava. doľava. Babka, inak dobré karty kupuješ. Kto mi Babka vraj, že- preradil? Ja nie. Prerodilo ti. Čo? A doľava. No. Babka, dobré karty kupuješ. Aké? Aha, Také. No, rovno. O, shit. To na to dobre, bude výmena. Ideme. Dobre, takže choď rovno. A doľava. Prudko. ťažké. Ale tam sú kámo dosky len.
Ty si pič. Vravím. Vravím, že to len dosky. Dobre, Kde Tak mám rovno. volant? Nemám volant. rovno choď. Rovno musíš ísť. Iba rovno. Dobre, Jožko. Daj mi ale Rovno. brzdu. Daj mi brzdu, ti říkam. Nemám. Mám. No. Máš? No. Rovno. Doprava! Ty. Dobre. Tak trošku zaboď, iba trošku. No tak, tak, a rovno. Rovno už. Ty piča. Niečo. Trošku doprava. No tak stačí a teraz rovno. No a choď rovno. Rovno. Easy. Ty. No To je poď. Piči. Poďte. Dobre, stoj. Ty. Ty si blbá, kámo. My ideme od... Dobre. Trošku doprava. A rovno. Vyrovnám. I think we have a problem. Dobre, tak doprava. Trošku. No. A rovno. A choď. Vieš o čom? Niečo máme až otvorenou ústou. No, trošku a už iba rovno choď. Rovno. Tak keby mám plyn, že áno. No a choď. Skús hádať, čo mám v No je vajca, počkaj. Idem ja? Nie. Tak, no, trošku doprava. No, a rovno. Pomaly choď, doprava. Trošku. A rovno. No. Stop. Stoj. Doľava. No, rovno. No, choď doľava. Ešte a rovno. Doprava teraz. Doprava. Join Dobre. on my mobile. Ešte trošku. No, ešte trošku. Dobre, a rovno. Okay, join on me. No. A teraz doľava zaboč. Sme stále na doskách? Už nie. Ok. Ty si... Kámo, Jožko, nevyvaluj sa mi tu. máme zarosené okna. Nemáme, len ty máš zapnuté svetlo, vypaj ho okamžite. To keby. Drivers. No, máme zarosené. No, nespal ma. Daj trošku. Dobre. Si... No. A nie, daj tu stredne, ty si... Daj, no. Nechaluješ kartu. Dobre, chod Kde? doľava. Doľava, hej? Áno. Ľudko. Tak, nie. Cúvaj. Klameš. Cúvaj. No. Potom ti poviem stop, hej? Cúvaj. Stop. Teraz. Doľava a rovno. Doľava. A rovno. No tak my ideme No. iný freestyle ako teraz. A rovno. A budeš zabať doľava. Rovno a teraz doľava. Doľava. No a daj rovno. Idi rovno. Prosím, choď rovno. I see 8 seconds long. Choď. Rovno. Idem. Tak doľava daj. Choď trošku dozadu. Ja nemám plyn. No. Yes. Ty kokos. You know get banned? Môže vyzerať. Kurva.
Hej. No, Yes, that is one head. a teraz dívaj na majstra, hej? No, keby to mám, že príď. Väčšie kvečko. Neviem. Ale hen tá paletka funguje ako kvečko, som Daj mi zistil. Ečko. Daj mi Ečko. Aj toto tak funguje, na. No, hej, kazetu dám, hej. Aha, A dobre. nemusíš na to šúkať, môžeš no na Ečko. A teraz dívaj. Hej, to je takáto klop... Nechalujem kartu! Dobre, ešte som aj v kocke, ja to jebem. Mrzol som, ty tupý. Ne! Daj mi tú Horia mi kartu. vajca mi horia! Vajca. Dobre, a teraz. Teraz dívaj, hej. No som zvedavý. Ty si kokot. No ty kokot. V tomto videu budeš mať že strašné pípačky inak. Super. Zabil si. Kurva. Pusti ma tam. Ne, Lebo ti nedám volant. Daj mi Ty buzoš. Tak ma pusti za volant. No, a čo máš v ústach? Ešte chceš? A ty budeš mať toho veľa v ústach, kámo. Ešte chceš? Yes. Jo! Ty pičo. Tady lietajú SD karty. Daj mi, dobre, ja idem niečím iným šoferovať. Dobre, idem týmto. S peňazom, kámo. Teraz dívaj, kámo. Keď mi vybereš, že... Oh my Díky. god. Kde volant? Kde si ho dal? Neviem. No choď ty, kámo. Tu máš volant. Dík. No, už vieme cestu. Dívaj. Nevieme, keď sme otočení. Dívaj. Ja? No keby som videl, kámo, cez ten oheň. No a... Tak ty si to tak zapol, ty tupý, tu dáš. A nie! Daj to stredne. Doprava? Kurva. Oh, what is... A teraz zaboď, ty si ma vyhodil von oknom z toho auta, kámo. Hej? No a... Daj mi tú kartu! No a easy. Rovno. Idem! No. Ty si blbá babka. Bro, I don't hear you. Pusti ma na ten volant. Ja som to už Nie, Micu. Rozmej! Počkaj, ja toto mám. Mám to. Dívaj. Kurva! Ty vole, kámo. Veď tam zober si volant. Tu máš tento starý volant, ktorý si kúpila na čínskom obchode, kámo. To som Ty si- kúpila spolu s autom. No ty Idem, dívaj. vole, kámo. No toč, ty si pi. What is... No, Co? no ty si To je... Ty si pičasku. Kámo. Počkaj. Však ale... Nehor nám tu. Dobre. Ty, kámo, veď ma odmrazíš. A ešte v hube mám one. Dobre. Ty vole. No ľudia, ako sme to prešli, tento sakrálny... No a ty mi hovor. Hovor, Však tam stojí to auto, stojí tam auto. kade mám ísť? Vypni to Neviem nikade, lebo nikde nie je Vypni to priestor. svetlo. No. Nikde nie je priestor na to, aby si išiel. Čo mám teraz robiť? Neviem. Daj kľúčik a pozri sa na to kľudne.
Už viem A asi. neher kazety. Asi už viem, kade máš ísť. Čúvaj. Iha. To auto sa musí po... No, a teraz choď do lava. Hej, keby mám pedál, že? Tak ty doľava. No, ty si. Ty vole. Dozadu. No, Ty vole kung fu. teraz choď doprava. Doprava, doľava. Prudko, slabo. No, prudko. A teraz Vypaj to svetlo. dozadu. Nečum. No, ty No? doprava, trošku doprava. Rovno. Teraz choď, stoj. Neskoro. Dozadu choď. Kebyže máš pedál, že? No, teraz stoj. Choď do lava. No, ešte. Tak dozadu. No, stoj. Choď doprava. No. Ešte. Čo? Ešte. Stoj. A teraz doľava. No, doprava. No, dobre sme zaparkovali. Poď dozadu. Rovno dozadu, hej? No, rovno. Dobre, teraz choď doprava. No a teraz doľava. Pred nami je auto. Kurva, monster truck. Mám monster truck, ti vravím. Tak ne. Zase idem znova. Daj ten kľúčik, lebo mňa už teba vieš kde. Jebne. No. Teraz Súvni. dívaj. Vole. Ty si, no. Som zvedavý. Vole. Dúfam, že nepokapeme. Máš tam auto, ty tupý slepec. Vidím. To auto mi netočí. Keby máš volant, že áno. A volám. Mňam. Daj mi kazetu. Na? A tu máš namiesto volantu. Nechcem. A tu máš blinker. Zerus! Ako sa máš? Áno, Joško. Odjeb ma. No. Dobre ti zadrháva motorček. Tak? Ty vole, rachotina. Normálne. Ešte, nezapínaj to svetlo, vypni ho. Kokot. Však tam máš auto, ty tupý. Tupý si, okapem, tu ples. A mi hovor prosím ťa, kde mám ísť? No však, cúvaj. Cúvať, hej. Hej. Ty si koko. No, cúvam. Horí mi držka, sklaď ma.
Ešte mi horí. No a teraz. Kade mám ísť? Cúvaj! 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 Nejde. Cúvaj! No tak sme seknutí. Pozri, babka to vyrieši. Vravím, že sme seknutí, tam máš Ale už stenu. Tam je to oranžové auto, ty tupý. Som išiel v pohode, ty si. Hehe. Tak, a to je pič. Abo. No, Povedzme to. cuvni. No. Zase sme tam, kde sme? Teraz Tak, teraz doprava. Doprava. Prudko. Hej, najprúčšie. Najprv čo? Dobre, Píši, cuvni. Takto. Krútiť. Tak. Dať dopredu. Tak. No, Tak. Tak. Tu bude auto. Tak. Tak nie. a rovno choď iba. Rovno. Iba rovno. Môžeš ísť, no. Keby to išlo, že hej. Keby máš pedál, že hej. Aha. Môj pedál. Ty si tupý. Kam A to? choď rovno. Môžeš ísť rovno. A doľava! Tak a rovno. No, rovno. Ešte. Ešte? Ešte. A doľava prudko. Yes! Nie! Nie! Už som videl exit, ty Máme tupý. checkpoint, ticho. Rovno. Idem havo. Rovno. Mne ušiel Holand. Neviem použiť toto. Toto. Ok. Iba rovno choď. Jemne doprava. Už budeš vidieť cestu. Tak. A daj mi nejakú coinu. Vyber mi prosím ťa tú kartu z tej huby. Máš coinu a ďakujem. A daj mi niečo, či môžem Tam. otvoriť okno. Dávaš coinu. Hej, tým, čo chceš otvoriť oko, tak tu máš. No máš, no a zaplať. Štiko. No, môžeme. Babička, však chod. Nemáš pedál. Tupý. Yes! Neverím! Hej, Neverím, kámo. ľudia. Finally. Máme to. Kámo, tieto ďalšie levely budú ťažké. Takže ďakujeme, že ste sledovali toto video až do konca. Tak zanechajte lajčík, ak vás to bavilo, ale musíte, lebo vidie možno aj iná časť hry, aj táto hra. Hej, takže aj odber so zvonečkom, všetko tam pacnite. Tak ja sa s vami môžem niečo povedať? No, povedz ty, No, že ak chcete ďalšiu časť z tohoto, dajte tu 15 lajkov. No. Nie, dajte sem, že 20. Budem rád. No. Tak 15, dobre, dajte 15. Tak ja sa s vami učím, papa.